mnohí ľudia si dávajú také skrášľovanie, netypické tetovania, piercingy, do nosa, kamkoľvek. Čo si o tomto trende myslíte vy? To ja by som si nedala. Je to škaredé. Mm-hmm. Čiže nejaká malá ozdôbka bola, kde kúsok, ale celé ruky čierne a čo ja, ja nie. A keď vidíte takého človeka, tak čo vám napadne pri pohľade? Nič. Že je somár. Niektorí ľudia sa dajú skrášľovať, dávajú si tetovania, piercingy. Čo si o to myslíš ty? Ako to vyzerá? Tak niektoré tetovania sú pekné, ale neviem. Ja nad tým nerozmýšľam veľmi. Uh-huh. Čiže nemáš taký sen, že by si si dal nejaké tetovanie v budúcnosti? Nie. Uh-huh. Ľudia sa dajú skrášľovať, dávajú si rôzne tetovania, piercingy. Čo si o tom myslíte vy? A tak to je každého vec. Komu sa to páči, nech si to dá. Keď má na to peniaze, uh-huh, hlavne. A vy by ste si dali niečo vytetovať, keby bola taká možnosť? Á, asi hej. A čo, aj ste rozmýšľali niekedy, že by ste sa dali? To by teraz sú kaďaké katalógy, by som si z toho niečo vybral určite. Uh-huh, čiže niečo, čo by bolo pekné a malo by možno pre vás nejaký zmysel? Taký význam, no, by to muselo mať. Jasné. A myslíte si, že to tetovanie by mohlo niekoho pohoršovať, alebo ako, či ako, aká je doba dneska, čo si myslíte? Že ľudia, ktorí vidia potetovaného, s piercingmi, čo si o ňom myslíte? Väčšinou na dedinách, keď sú, tak keď má niekto, neviem, 20 piercingov na ksichte, tak sa tí starší ľudia zlaknú, alebo už si spravia nejaký obraz o nich svoj. Niektorí ľudia sa dajú skrášľovať, či už teda tetovaniami, alebo rôznymi piercingmi v nose, kdekoľvek. Čo si o tomto trende myslíte vy? Neviem. Tak, no, ako koľko ľudí majú rôzne záľuby, proste ako sa skrášliť, ako no. Ale tak, no, môže byť, no. Takže nie ste proti tomu. A vy by ste si dali také tetovanie? Kedy si som nosil, no, mala som, len to, ako sa to hovorí, tá hena, alebo ako, no, keď som bol raz na rekreácii, som bol v Chorvátsku, tam som si to dal. Ale inak, no, a to už je dávno. Čo ste si dali vytetovať? Prezraďte nám. Malo to nejaký zmysel pre vás, alebo to bolo len preto, že sa vám to páčilo? No tak, lebo aj partnerka bola tam so mnou spolu, tak ona si dala, tak som si dala ja. Ale nepamätám to už presne, tako, čo to bolo. To už je asi 15-20 rokov možno. Mnohí ľudia, no mladí, starší, bez akéhokoľvek teda veku, sa dnes dávajú skrášliť či už piercingami, tetovaniami. Aký máte názor na to? Vy vidím, že ste potetovaní. Takže... Ja, na to dobrý názor. Ja som za... Stretli ste sa už možno s niečím takým, že vás za to ľudia odsudzovali, alebo vám vraveli, že na čo si to dal? Keby odsudzovali, tak to je ich problém. Jasné. Takže problém žiadny taký pri hľadaní práce, si myslíte, že... Robotu mám, takže všetko... A čo robíte? Kuchára. Aha, takže tam to nevadí, tam je to práve, že ešte... Tam to vyhovuje, nevadí, nikto to nerieši. A čo pre vás znamenajú vaše tetovania, keď sa môžem spýtať? Ľúbi sa mi to, to je všetko, asi tak ľúbi sa mi to. Nemá to nejaký význam, vlastne nejaký extra, ale ľúbi sa mi to. Mm-hmm. Mnohí ľudia sa dávajú tak špeciálne skrášľovať, dávajú si tetovania, piercingy. Aký máte názor na tento trend vy? No, tak myslím si, že napríklad skoro každý stredoškolák túži po tetovaní alebo piercingu. A je lepšie dať si ten piercing, pretože keď už človek to nechce, tak si ho vytiahne a jednoducho nie sú s ním také starosti, ako keď to tetovanie po rokoch zostane. Ale ak si dá tetovanie, tak asi nie je na úplne viditeľné miesto, lebo človek nikdy nevie, aká práca ho čaká, takže aby to neskôr nelutoval v 30-ke, 40-ke a tak ďalej. Čiže aj pri výbere toho povolania mu môže to tetovanie spôsobiť nejaké problémy? No myslím si, že na Slovensku sme zatiaľ na tom tak, že áno. Čiže ľudia dosť posudzujú podľa výzoru? No, áno, myslím si, že je to zatiaľ ešte také zaužívané, že dosť je to na ten výzor a... Možno v zahraničí sa to tak už neberie, ale u nás je to ešte stále tak. A ešte roky to tak bude. A čo vy dali? By ste sa potetovať? No, tak tetovanie by som si pravdepodobne... Asi nie. Asi by som si nedala. Nemám rada ihly, takže asi veľmi nie. Mnohí ľudia si dávajú také skrášľovanie ako tetovania, piercingy. Čo si o tom myslíte vy? Ja som za. Jednoznačne. A máte tetovanie? Nie, zatiaľ nie. A chceli by ste si budúcnosť? Áno. A máte niečo vybraté už? Má to nejaký zmysel pre vás, alebo sa vám to len páči? A len sa mi to páči. Niečo ako taký doplnok, že ste to vy a vaše tetovanie je záležitosťou, že aby to bolo vidieť, hej teda? Áno. Čiže na miesto, ktoré vidieť by ste si dali tetovanie? No to zrovna neviem, pretože potom by mi to komplikovalo možno prácu, takže...
Že máte pocit, že ľudia, ktorí majú veľa možno tých tetovaní piercingov, sú v očiach druhých ľudí takí nedôveryhodní, alebo ich vnímajú inak? Mhm. Väčšina ľudí je takých braná, že potom sú to buď feťáci alebo niečo a nedostanú, ja neviem, prácu alebo tak. Jasné. Čiže je to taká diskriminácia podľa vás? Podľa mňa určite áno. Niektorí ľudia si dávajú tetovanie alebo piercingy. Čo si myslíš o tomto trende skrášľovania? Ale podľa mňa to je na nič, to sa mi nepáči. Prečo? Neviem, lebo to im je na nič, sa iba robia, že to neviem čo to je, ale to podľa mňa to není na nič. Čiže človek je krajší, keď nemá niečo na sebe iné? Áno. Čiže ty sa nedáš zlákať niekedy v budúcnosti na tetovanie a piercing? Nie.